Československá televízia bude v nedalekej budúcnosti bohatšia o ďalšie televízne štúdio. Zriaďuje sa v tomto komplexe budov v Košiciach. Z ulice sa síce zdá dom pustý, avšak vnútri sa už od nového roka usilovne pracuje. Adaptačné práce pokročili tak ďaleko, že čata Petra Herbika z národného podniku Vzduchotechnika v Novom meste nad Váhom sa už mohla pustiť do montáže zariadenia, ktoré bude vymieňať vzduch v budove. V sále niekdajšieho kina Elite, ktorá bude slúžiť ako veľké štúdio, majú teraz hlavné slovo elektrikári z mestského stavebného podniku, povereného adaptačnými prácami. Spolu s nimi tu dokončujú stavebné práce murári. Keď opustia stavbu spolu so zváračmi, ktorí inštalujú ústredné kúrenie, začne sa s montážou televízneho zariadenia.